Ja budem mať prednášku o 12 Factor App. Poznáte niekto 12 Factor App? Dvaja ľudia, to je bomba. Traja, štyria. Štyria poznáte 12 Factor App? Tak ja neviem, ako vôbec môžete diplomovať, alebo čo. Jo. Cestelnet. Cestelnet si otvorím, vím, tak? Dobre. Pôvodne som chcel mať prednášku o UID-čkách, ale Roman mi to proste vyfúkol. Tak toto funguje. Proste silnejší pes mrdá, sa hovorí. Takže štyria ľudia poznajú 12 Factor App, tak dúfam, že to bude prístup, teda prínosne aspoň pre nich. A keď nie, tak snad niečo sa tam nalepí aj na ostatných. Ešte aby som k tomu možno niečo dodal, kto reálne používa Docker v produkcii. No, to už je lepšie. To je super. Takže možno vám tam budú niektoré veci príbuzné, že budete s nimi familiárni, tak ja dúfam, že sa to takto podarí. Možno iba tak na úvod. Tento slide je špeciálne pre Igora Hlinu. On tieto slidy strašne nemá rád. A takže ja som Romanov kolega, robíme v Kebule nejakú datovú platformu. Tento blog, ak by sa vám chcelo čeknúť, tak tam sú niekedy celkom zaujímavé veci. Niektorým z nich aj rozumiem. Väčšinou tým, ktoré som písal. A mám nejaký Twitter, nejakú sajtu a tak. Už ste na tom blogu opravili title, tam je, že server error 500 a keď máte už otvorených 200 tabov, jeden ti píše server error 500, tak je to fakt štve, že prečo? Ale to je tak na schvál, ten blog má v titli 500 internal server error, tak sa volá ten blog, takže... A všetci tam vidíte v Chrome. To je na porážku, to je jasné. To je na schvál a našim cieľom je nasrať čo najviac ľudí. Takže presne, môžete si napísať extensionu, čo vám ako vy z toho konkrétneho blogu ten title zmení napríklad. Ide teda from story. Reďukujete trafik, jo? Napríklad sa to môže volať Igorov blogísek, potom máme niečo. Pokračujeme ďalej. Takže štyria ľudia vedia, čo je 12 Factor App. Vedeli by ste z tých štyroch niekto mi to povedať, alebo tak, skrátke, strašne rýchlo, napríklad, ak by som ukázal tým odpovedať. Je to proste 12 nejakých základných v podstate postupu, jak docíliť to, aby dávka byla, kde je tomu nezávislá na bojovým prostředí, neměla proste state a podobne. V podstate ja to beru tak, kde je nezávislá na bojovým prostředí. Super, super. Takže presne niečo to je. Teraz budú nasledovať nejaké 4 slajdy, kde vlastne, ktoré sú copy-paste z tej stránky 12factor.net a tam si to iba tak narýchlo prebehneme a potom sa presuniem hneď k tomu, ako teda tá 12 Factor App súvisí s Dockerom. Takže je tu Codebase Dependencies Config. Tie prvé dve časti sa dajú nejako tak rýchlo dať dokopy. Väčšina z vás určite má codebase, kde je nejaký repozitár a ten repozitár deployujete do produkcie. Či už to robíte cez to FTP, Kotelnet, Midnight Commander, vyhekovaný alebo niečo podobné, tak to je vlastne úplne jedno. Som práve zistil, že tie slajdy vidím aj tu. Takže. Potom sú tam nejaké dependencies. To sú závislosti, typicky nejaký kód. Ja by som povedal, že tá granularita môže byť až na úroveň jednej klasy, ktorú potrebujete zdieľať medzi viacerými tými službami alebo repozitármi. Tak má význam už na úrovni jednej klasy podľa mňa to dávať do Composerovského balíčku a je to podľa mňa úplne v pohode. Hovorí sa tam niečo o konfigu, že by ste ho mali striktne akoby používať cez environment, to vám zabezpečí to, že tá apka je, dá sa tak povedať, prenositeľná a jediné, čo v nej zmeníte, je nejaký environment. Nesmiete si ale nehať v produkcii zapnutý nejaký debug mode, čo tie environmenty vypisuje, potom môžete asi rovno poslať výpoveď. Ten dump těch environmentových proměnek se dá pojít tak, že se přidává často s environment proměnou potřičko file, a místo environment variable je tam absolutní cesta na souborový systém, kam se dá ten proměnčí.
No, možností je veľa, ja sa k tomu dostanem, takže by som nepredbiehal. Ďalšie nejaké tri kroky sú, ako sa správate k tým servisám, vlastne všetko, čo potrebujete v tej apke, v tej apke vlastne zvonku, databázu, SMTP server alebo niečo, tak je to pre vás nejaká servisa, je to pre vás nejaký resource a mali by ste sa k tomu stavať tak. Nejaký ďalší krok je o builde, release a spúšťaní, to znamená, vytvára sa nejaký build, ten sa niekde dáva, ten build sa potom spúšťa. Keď si to predstavíte z pohľadu nejakého, dajme tomu, shareovaného webhostingu, tak vytvoríte si build tej apky, spravíte zipovský archív, tam to niekde nahráte, cez nejaký remote shell sa tam pripojíte, rozzipujete to, nejaké symlinky a tak ďalej. Procesy. Každá tá apka by sa mala, alebo tá vaša apka by mala byť akoby nejaký jeden proces. A teraz ja to rozberiem dlhšie v tých ďalších krokoch. Je to dobré tak preto, že keď tá apka spadne, viete ju jednak rýchlo nahodiť znovu alebo niečo také a strácajú sa tam nejaké akoby rozšírené závislosti. To znamená, že nepustí mi to Apache, nepustí mi to hneď vedľa toho MySQL-ku a tak ďalej a nebude to akoby takto zbytočne prepojené a nebudú tie servisy scoupled, ako sa hovorí moc. Bude to lepšie na údržbu. Nejaký port binding, o ktorom sa tam hovorí potom, to znamená, že tá vaša apka by mala expoznúť iba port a to je jej komunikačný interfejs jediný. A s ním by ste mali pracovať. Ďalší krok je o konkurencii alebo o simultánnych prístupoch, ak sa to dá tak povedať. A ak máte tú apku spravenú vlastne podľa toho kroku 6, to znamená, že jeden proces, 100-krát lepšie sa vám to bude škálovať. To znamená, tá apka bude stateless, ako hovoril kolega a tak ďalej. Potom je tam niečo o disposability, to znamená, tá apka by mala vedieť rýchlo naštartovať, rýchlo spadnúť, aby ste vedeli tie servisy, teda tie verzie tej apky v prípade nejakého rollbacku rýchlo switchnúť. A tiež by mala vedieť nejaký graceful shutdown. Dev versus production parity, a to je iba o tom, že nemalo by sa vám nejakým akoby zásadným spôsobom stať to, že na lokále niečo funguje jedným spôsobom a v produkcii iným spôsobom. To, ako náhle to máte, tak to dosť porušujete. To znamená, to, že máte lokálne SQLite a v produkcii MySQL-ku alebo niečo iné, proste kompatibilné, ja neviem, so SQL 92 štandardom alebo s čím, tak neboli by ste šťastní, keby ste sa na to spoliehali, že works on my machine, kde mám SQLite a potom to zrazu niekde deploynete a nefunguje to. Potom sú tam nejaké logy, to je nejaké pravidlo, že sú to nejaké event streamy, o ktoré by ste sa nemali starať a mala by to pre vás procesovať nejaká ďalšia servisa. Admin procesy, to je vlastne taký, to sú nejaké, ako sa im hovorí, one-off procesy, to znamená, potrebujem spraviť nejaký garbage collecting, alebo potrebujem jednorázovo spraviť make user as admin. Nemalo by sa to robiť z localhostu, určite nejakým kak príkazom, alebo niečo také. Proste. A malo by sa to vlastne správať takisto, ako je vaša produkčná apka, to znamená, teoreticky môžete niekde zavolať apičko, ktoré spustí nejaký command, alebo pridá nejaký command do nejakej queue, z tej queue niečo vyberá napríklad a to spustí ten command, takže nič z localhostu. Teraz sa dostávame akoby k tomu jadru, že ako to súvisí teraz s tým Dockerom. Tých 12 pravidel s tým 12 factor up, je to staré, by som povedal, tak zhruba 2 roky, vtedy Docker ešte bol, dá sa tak povedať, v plienkach. Takže no, ale ako posledná nejaká zmena bola v roku 2017, je to staré proste, akoby fakt Docker bol v plienkach, možno, že ešte ani nebol a možno, že ho ešte ani len neplánovali. Takže ten set pravidiel zrovna napríklad v tom nejakom manifeste, alebo ako, ak sa to tak dá nazvať, tak sa tam Docker spomína iba okrajovo. A moja teda prednáška je hlavne o tom, že tá 12 factor app v Dockeri ide spraviť úplne jednoducho, keď sa budete tých princípov držať a vôbec vlastne akoby sa to nevylučuje. Čiže Docker tomu podľa mňa ešte viacej pomôže a tá 12 factor app v Dockeri vie byť fakt spravená dobre. Takže poďme ďalej. Ako som už hovoril predtým, tak toto v podstate
až tak zokromne súvisí, či Docker máte alebo nemáte, tak nechcete nejak si fetchovať repozitáre z viacerých zdrojov a nejako to buildovať do výslednej apky, proste jedna codebase, jedna apka, iná codebase, iná apka. Sú tam potom nejaké dependencies, to som už spomínal. Konfigurácia. Tuto začína byť trošku zaujímavejšie, práve pre ten Docker sa odporúča nejakým spôsobom všetko predať podľa 12 factor up, teda všetko predať cez nejaké environment premenné. Môžeme začať tým, že budete mať rozlišený nejaký application F, či už je development, production a tak ďalej. A potom sa rozhodnete, či tam máte nejaký debug mode, exednuté logovanie, alebo verbose output, čokoľvek budete potrebovať, vlastne ten verbose output sa vám hodil hlavne v rámci nejakých worker komandov a tak ďalej. To, čo tu bolo spomenuté, že môžete použiť napríklad nejaký konfiguračný file, ktorý sa stiahne niekde, dajme tomu z S3 pri štarte. Niektoré servisy, čo máme, tak to máme spravené práve presne takto, alebo môžete potom použiť nejaký credential storage, čo je vlastne nejaká ďalšia nadstavba. A na ten credential storage máte nejaké vyhradené credentials, napríklad, ktoré sú obmedzené len pre nejakú rolu toho konkrétneho kontajnera, ak bežíte v AWS-ku a tak ďalej a tak ďalej. Akože dá sa tam vymyslieť kopec ďalších vecí, ako to spraviť. Vo výsledku je to, povedal by som v podstate jedno, ide o to, že tá apka je nejaký black box a dávate mu buď konfigurák, alebo environment premennú. A Docker teda priamo to podporuje skrz predávania env, či už je to Docker Compose alebo obyčajný Docker run, proste cez nejaký prepínač minus e to tam viete poslať. O tých servisách by sa dalo ešte tiež vlastne povedať niečo ďalej. Vlastne všetko, čo tá apka potrebuje, je teda ten resource a tak by ste sa k tomu mali chovať. Či je to naozaj tá MySQL, to SMTP, ja neviem, Redis alebo akákoľvek iná cache, fetchovanie nejakých akože queue systémov alebo čokoľvek proste. Takisto ako vy expozujete niekde port, tak port vám expozuje niekde nejaká third party service. Môže, akože typický taký príklad je tá MySQL, kde lokálne máte MySQL a tam potom niekde v produkcii máte RDS-ku alebo nejakú Auroru alebo niečo, čo je kompatibilné. A ten kontajner, ako je tam napísané, by mal byť ready na to, že vy switchnete toho providera. To znamená, že či už si dám Azure, či si dám proste AWS-ko, či si dám Hetzner a tam mi to proste nejaký typek bude spravovať za pol banána, tak to je úplne jedno. Jednoducho, on mi dá port, dá mi host, meno, heslo, prípadne neviem, vymedíme si SSL certifikáty a malo by to všetko fičať. Toto je celkom zaujímavé, tu je to trošku switch toho mindsetu, ako ste boli zvyknutí. To znamená, že to nerobí nejakými symlinkami alebo niečím takým, ale celý ten kód nahrávate do toho imidžu. Ja sa môžem napríklad priznať, taký fail môj prvý bol, keď som začal robiť s Dockerom, že som si pospúšťal kontajnery a ten codebase som tam mountol z hosta cez volume. A nahral som tam ten kód na ten server, kde to bežalo, hej? A tie symlinky som si spravil presne tam a tie kontajnery zrazu iba začali fungovať s niečím iným. No. Problém nastane vtedy, keď napríklad potrebujete replacenúť nejakú inštanciu a tá, kde ste to mali nahrať, je sa zrazu v čudu. Takže celé vám to spadne. Ďalší taký fail môže byť napríklad, že dáte MySQL-ku do kontajnera. Zabudnete si backupovať volume a... Takže ako to len tak na okraj nejaký prvý fail, keď s tým začínate, to bolo z môjho pohľadu tak, a keď tak nad tým porozmýšľam, tak asi 4 roky dozadu, takže platí nejaké pravidlo, celý kód, čo potrebujete, má byť v tom imidži z dependencies. Tento imidž pušnete do nejakého imidž repository a kontajner sa spustí tak, že sa napuluje ten imidž a spustí sa. A teraz záleží od toho, akú tam máte službu, ktorú potrebujete bežať, a tak ďalej, a tak ďalej. To je tam vlastne napísané. Rôzne služby pospúšťate tým, že spustíte rôzny entry point, rôzny command. To znamená, ja si pripravím jeden image a keď dám command Apache 2 foreground, tak ten môj image bude web server. Keď dám command process worker alebo process awesome worker alebo ja neviem čo, tak zrazu ten image naštartuje ako worker. A s jedným imidžom viem obslúžiť všetky servisy, ktoré vlastne potrebujú tú moju jednu codebase.
Takže žiadne symlinky a keď potrebujete deployť novú verziu alebo vrátiť sa na starú, tak jednoducho poviete nejakej tej orchestračnej službe, ktorá sa vám stará o Docker kontajnery, či už je to Kubernetes alebo niečo, aby použila pre tú vašu servisu nejaký iný image, ktorý môže byť označený proste GitHubovským commitom alebo Gitovským commitom a tak ďalej a tak ďalej. Takže žiadne symlinky sa tam nerobia. Ešte možno, že ten rollback, to je taká zaujímavá vec, niekto sa bojí, že ten rollback, že je to z imidžu, takže by to malo trvať nejako dlho, ale vôbec to není tak. Potrebujete rollbacknú, záleží teda, aká je to servisa, ale tie imidže tam už budete mať napulované. Čiže ak sa to pullo, teda ak sa ten imidž pullol, servisa nenaštartovala, tak viete, keďže predtým bežala, rýchlo svičnú na nejaký predchádzajúci tag a už to záleží od toho iba, koľko máte workerov, koľko máte nejakých apačov alebo niečoho takého. Ako rýchlo to svičnete. Čiže není to ani tak obmedzené tým, že ste použili 12 factor, aby je to skôr obmedzené tým, že veľmi záleží, či potrebujem redeploynúť jeden Apache alebo 200 Apacheov. Procesy. Tam je nejaký golden rule, alebo ako by sa to dalo povedať, že by ste mali bežať iba v jednom kontajneri jeden proces. V prípade Apache napríklad sa to môže líšiť tým, že Apache či už beží v nejakom worker móde alebo v nejakom prefork móde, tak tam tých procesov nás spúšťa viacej. Takže v tom prípade akoby vám to až tak nevadí, pretože stále v tom jednom kontajneri beží iba Apache. A už ako si to tá servisa, konkrétne teda Apache, alebo by to bol Nginx, handluje interne, vás až tak nezaujíma. Pre vás je zaujímavé hlavne to, že ten hlavný proces PID1, keď skončí, tak tá servisa je dole. Takže toľko k tej izolácii procesov. Ešte sa tam spomína možno jedna taká zaujímavá vec a to je, že ako ten Apache, tak aj nejaké ostatné servisy by mali byť stateless. To znamená, on, ak potrebuje niečo zapísať do persistentného storage nejakého, tak určite to by to nemalo byť v rámci toho kontajnera. Malo by to použiť nejaký resource ďalší. Potom takisto Docker je na to úplne, povedal by som, perfektne ready. Hociaký image, čo zoberete s nejakým web serverom, rovno expozuje port. Takže pre vás jediné, čo potrebujete spraviť, je, ak máte nejaký load balancer, čo vo väčšine prípadov máte. Ak to teda není web pre reštauráciu v dedine, kde ste sa narodili, alebo niečo také. Tak ten load potrebujete nejakým spôsobom distribuovať a väčšina z tých servisov, čo použijete, ja som zvolil zrovna PHP, lebo net je asi napísané v PHP. A Jo. Tak, že ten príklad vlastne bude familiárny. Takže kopírujete vlastne do toho imidžu, alebo respektíve zoberiete ten base image toho PHP, kde už je Apache, kopírujete tam nejaký PHP kód a ten imidž už sám o sebe expozuje port 80. Čiže jediné, čo vám vlastne treba spraviť, je povedať si, koľkokrát ten imidž bude niekde bežať, teda koľko kontajnerov sa naštartuje a potom nad tým nejaký load balancer je zodpovedný za to, aby to na tie kontajnery rozhadzoval. Môžem sa toto opýtať, tak abstraktne ti nevadí, že image, ktorý má v názve Apache, že je v ňom zdrojať PHP apky, že je to ako porušenie toho predošlého pravidla, že web server má v sebe PHP kód. Rozumiem tomu, že ten PHP... Toto, je, jo. Je tam proces 1? Je tam proces 1, ale je to stále Apache, ktorý má v sebe nainštalovaný mod PHP. No, takže z môjho pohľadu je to Apache, ktorý je nakonfigurovaný, aby vedel spracovávať PHP. Neprišlo by ti čistejšie, že by proste ten PHP bežal ako FPM server vedľa? Viem si to predstaviť, ale napríklad, keď to poviem tak pekne, s tým akoby ďalšie sranie, miesto jedného kontajneru musím mať dva, to znamená, mám FPM-ko a potom mám Nginx, vlastne, ktorý sa pripája na ten 9000 nejaký port. Namiesto jedného vlastne potom bežím, teda na mieste jedného kontajneru mi to beží dvoka, to sa mi až tak... Nie to ako príde také jemné zmiešanie dvoch technológií do jedného kontajnera? Je to, máš pravdu, ale hovorím, Apache, ktorý je nainštalovaný modul, ktorý podporuje spracovanie PHP scriptu. Je to podľa mňa niečo také, ako keby som povedal, že keby som si nemal HTTP access riešiť nejakú, do Apache nainštalujem nejaký mod HTTP out, okay.
a zrazu vie spracovať HTTP autentifikáciu. Neservuje len niečo ako by niečo statické, nejaké HTML-ko alebo tak, ale proste je na tým nejaký layer, ktorý zabezpečí aj nejakú autentifikáciu. Čiže ako môžeme o tom polemizovať, ale z môjho pohľadu napríklad, keď použijem Apache, je to jednoduchšie. Čo chce používať Nginx, tak je sa Ja jsem chtěl dodat, že to jakoby to faktora vůbec neřeší, že to je spíš takový bez kontisu kontejneru, že chceš mít jeden proces per kontejner a ten Apache to vůbec moc PHP neporušuje, co to je faktorem jeden proces. Kdybys udělal image, kde bude Nginx a PHP FPM, tak to porušil, protože image 20. Ešte k tomu možno, k tomu 12 faktor, tam spomínali, že teda tá apka by mala byť nejakým spôsobom zabalená a mala by ten port iba exposnúť. Typicky javové apky už v sebe napríklad majú nejaký webový server. Hej? Nejaký, neviem, Tomcat alebo Jetty, alebo možno táram. Dobre, potom je tam vlastne, čo sa dokrutíka, tak ak to navrhnete dobre a neporušíte ten... teda to pravidlo s tými procesmi, tak čo sa týka simultánnych prístupov, tak by s tým nemal byť žiadny problém, viete, krásne škálovať. Takže ak sú procesy stateless, tak mi je jedno, či mám vlastne za load balancerom 20 apačovských kontajnerov alebo 300, ak to ten load balancer bude zvládať rozhadzovať, tak by to malo byť úplne v pohode. Proste iba štartujete viacej kontajnerov. Ďalší nejaký príklad môže byť to, že máte niečo, čo spracováva queue a keď to jednoducho nestíha, tak naštartujete viacej workerov a zrazu nejaká queue, kde to frontovalo, už nebude plná, ale bude ju spracovať viacej. Toto je trošku potom zaujímavá vec, že veľa ľudí napríklad to nerieši. Ak, napríklad sa priznám, že kým som nenastúpil do Kebuly, tak som vlastne toto moc neriešil, lebo vo väčšine prípadov som mal nejakú apku, kde je webový server a ktorý proste keď lahne, tak nebeží. Chceš vymeniť tú baterku? Ale, jo, v pohode, ale ja možno chcem. Tak teda, bolo to tak, že som to vlastne moc neriešil, ale ako náhle začnete spracovávať nejaké messages, queues a tak ďalej, tak potrebujete riešiť typicky pri deploymente to, že processing starých messages musí prestať, spracovať poslednú a graceful shutdown sa tomu hovorí pekne skončiť, bez toho, aby vám to hodilo nejaký error, že to bolo zabité a skončilo exit kódom typicky 137, to znamená, keď niekde napíšete kill alebo niečo také. Takže nastavíte si napríklad na nejakom load balanceri alebo na niečom ďalšom, že má čakať na tie kontajnery nejaký určitý čas a tie kontajnery majú čas, dajme tomu 3600 sekúnd alebo 2,5 hodina, ak by niekto nerozumel, skončiť. A tie kontajnery, keď stihnú skončiť, tak skončia potom pekne nejakým exit kódom 1 a vám v nejakom monitoringu to vôbec nevyskočí ako error, pretože graceful shutdown. Apache napríklad vie takto skončiť. Pri nejakých workeroch si to musíte riešiť sami. To potom ukážem ako úplne najjednoduchší príklad v PHP-ku. Mám to tu nachystané. O tomto sme sa už bavili. Z Dockerom je to ešte vlastne posunuté na tú lepšiu úroveň. Ja som o tomto už raz mal jednu prednášku asi 3 roky dozadu, že prečo by ste si nemali zasierať nejak svoj komp inštalovaním PHP-ka, Ruby, Java, neviem čoho. Pre mňa je ten počítač resource, keď niekto príde, prebie ho klincom, dúfam, že tu nikto nemá klinec za kladivo, tak si pôjdem rýchlo do Alezy kúpiť nový, prednášku si naklujem z GitHubu a pokračujeme ďalej. Takže neinštalujte si na počítač Somariny, proste dajte si tam Docker, keď budete mať nejaký problém, Docker image všetky zmažete a môžete sa na počítači napríklad hrať alebo niečo. Takže v prípade, že vlastne to prostredie chcete rovnaké, tak Docker je naozaj na to akoby ideálny kandidát, lokálny build, Docker Compose build, niečo, ktorý zbuilduje celú apku a kód, ktorý potrebujete meniť on the fly, tak si tam namountujete ako volume.
Ak potrebujete Xdebug lokálne, čo väčšina, veľa ľudí teda používa ako argument, že nechceš mať tie imidže rovnaké, lebo čoky lokálne potrebuješ Xdebug a v produkcii nechceš mať Xdebug, tak pre tých ľudí mám úžasnú odpoveď. Chcete Xdebug, dajte si ďalší layer. A tým je to vyriešené, debata skončila. Ani pri pive už potom. Logi. Ako sa staviate k logom? Ja si pamätám, že možno tak 3 roky dozadu som riešil logi, tuším s Filipom Prochádzkom alebo tak, a jeden z jeho argumentov bol, týmto sa mu teda ospravedlňujem, že ho takto nabonzujem, že ako si vyťahnem z toho kontajnera ladenku? No tak nevyťahneš si ju odtiaľ, pošleš si ju niekde na server, napíšeš si nejakú funkciu a keď to skončí errorom, uploadne ti to niekde do S3, aby si to vedel pozrieť bez toho, aby si liezol do produkcie. No a čo keď tam naozaj chcem vliesť? No tak odpoveď na to je, a keď vám tam beží 100 kontajnerov, tak kde ju pôjdete hľadať? Takže niečo také, apka, ak potrebuje niečo niekde zapísať, mala by to zapísať do nejakého storageu niekde mimo. To znamená, vy kým si pôjdete tú ladenku vyťahnuť z toho kontajnera, tak ten kontajner môže byť dávno mŕtvý. Asi by ako jenom bych dodal, že ladenka podľa mňa ako z toho není v podstate log, že jo? Log je to, co vypisuješ na server auta, ladenka je nejaká debugging informácia, čo vypisuješ nejaký problém. Jo, to bol akoby iba taký príklad, tú ladenku, ako ti by sa dal napísať nejaká klasa, napríklad to... Jo, ale že ako jenom ladenka v podstate není log, že to už máš ako podrobný debug informácia, když nastane nejaký problém, tak ktorým vložíš si na nejakej storage proste a ten... A stane si vypíšeš na server auta, že nastala tato exceptiona, pak to nejakým kolektorom logu vidíš. Mm-hmm. Alebo ju môžeš sa dodať, nás sa to dal. Tým to máš vyriešené. Chceš. No. Takže... Aplikácia by sa nemala starať o to, aké logy produkuje. Všetko dajte na sa to dať. Vykašlite sa na syslog a neviem čo, proste... Aspoň z môjho pohľadu je ten syslog akoby v tomto prípade... Ja viem, že Docker má nejaký proste log driver a vie spracovať syslog, lenže zase potom musíte riešiť a to, že ten syslog potrebujete niekam dostať. Takže z môjho pohľadu je najlepšie všetko dávať na Setodout. Robíme to tak, môžem povedať, ja neviem, na 10, 20 servisách, ktoré máme a nikdy s tým nebol ďalší problém. Teda väčší problém. Ako sa k tomu postaviť, že teda niekto povie, a ako mám tie logy proste odtiaľ zobrať? Ako proste získam ten Setodout? Tak buď vám to poskytuje natívne tá orchestračná služba na Docker, alebo si vedľa toho nainštalujete Gridr Labs Logspout, ktorému dáte dockerovský socket a on sa bude vedieť atačnúť na všetky bežiace kontajnery a sprocesovať sa teda out odtiaľ a poslať vám ho na nejaký UDP port niekde ďaleko, proste napríklad do Papertrailu alebo niekde. Takže dá sa to. Z môjho pohľadu je ten syslog taký akože, čo sa kontajnerov týka, overhead. Admin procesy, to je to, čo už som tu raz spomínal, napríklad databázové migrácie. Ako pustíte v Dockeri databázové migrácie? Naštartujete kontajner, kde je command db migrate a ten kontajner potom lahne. Vybavená vec. Je to one-off proces a takisto by ste sa mali stavať k všetkým ostatným vlastne nejakým one-off komandom, ktoré potrebujete spúšťať. Čiže nehrozí, aby ste niekde sa išli logovať alebo niečo také a spúšťať na tom databázovom na jednom z tých aplikačných serverov nejaký migračný komand. Proste z vášho pohľadu je to dockerovský kontajner, ktorý dostane ako cmd db migrate a on pustí tie migrácie a potom lahne. Takže tak, máte nejaké otázky? Dávate si do zbildených imidžov git id v akej forme? Alebo dávate si ho tam vôbec? Git id? Niekde ho máme tam normálne celý hash komitu gitovského. Tam je to, ale dávame to iba tam, kde potrebujem nejakým spôsobom publikovať pull listu tú verziu. A vo väčšine prípadov to nepotrebujeme. Takže robiť niečo, nejaký kontajner neplechu a chceš vedieť, z akej revízie kódu bol zbildený? No akože z tej, čo je deployment, akože málo kedy sa stáva, že tam máš 4 deploymenté verzie. Je tam jedna, ktorá tam bola teraz, príde deploy, všetky tie kontajnery majú skončiť, graceful shutdown a ostatné sa nahodili. Takže ak by po deploy začne niečo haprovať, tak je to z tej novej revízie. Nepotrebujem si ísť pozrieť ten git commit, teraz pred chvíľou som spravil merch do mastera, začalo to failovať, tak ako logicky viem, že odkiaľ to bolo.
Ja mám potom ešte tu napripravený taký úplne maličký príklad toho, ako vyzerá teda ten graceful shutdown, ak by to niekoho zaujímalo. Ale ináč by to asi mohlo byť všetko. Ešte vám možno, že ukážem nejaký jeden obrázok, čo tu mám tak nachystaný. A to je... Ten by mal byť niekde... To by mal byť on. Teraz, to vie, ako má na osporenie obraz poselička. Tak skúsime. A to vidíte napríklad, toto je z dnešného rána, screenshotoval som nejakú servisu, ktorú som deployoval. A ak by vás niekoho zaujímavala tá pipeline, tak to teraz narýchlo popíšem. Ak to niekto nechce počuť, nech sa kričí hlasno nie. Super. Okrem toho, že teda tie kontajnery priniesli kopu výhod, tak sú tam aj nejaké nevýhody. V tomto kroku napríklad build test and push to testing repository sa robí to, že sa zbuilduje ten image sa naštartuje a pustia sa testy v ňom. Toto sa robí z jedného prostého dôvodu, že chcem, aby ten image, čo som zbuildoval, aby v ňom sa spustili testy, aby sa mi nestalo, že v nejakom ďalšom kroku ja zbuildujem niečo iné a to nasadím do produkcie. Čiže tu je build, spustenie testov a keď tie testy prejdú, tak ten konkrétny image, ktorom som pustil tie testy, tak napúšujem do produkčného, teda do testovacieho ECR-ka. Tu je nejaký register task definition, zrovna stack za týmto je amazoniacký ECS cluster, takže tu mám nejakú task definition, tu sú pre deploy script on testy, Petr, či budem ukazovať takto, lebo by som nerobil tam nepletu. Pre deploy sú databázové migrácie. Pustíte databázové migrácie, ale ešte stále tam nebeží deploynutá verzia. Čo to znamená? Musíte si dávať sakramenský pozor na to, aby ste písali tú appku spätne kompatibilnú. To znamená, nemôžete spraviť nejakú zmenu v databáze, ktorá nepôjde s aktuálnou verziou, ktorá je tam nasadená. A to veľa ľudí akoby robí takú chybu, že napríklad premenuje nejakú tabuľku v databáze, update modely v doktríne alebo hocičo, a teraz pustí migrácie, ale tá appka tam ešte je nenasadená. A namiesto toho, aby vlastne deployovali novú verziu, tak sa im stane to, že kompletne rozosedujú tú starú. Pretože kým sa to stihne nasadiť, tak trvá nejaký čas. Keď to celé prejde, vlastne tie migrácie, tak sa deployuje na testing. Na testingu sa potom púšťa nejaký set skriptov, ktoré niečo urobia na tej deploynutej verzii. To znamená, na testing servery je zrazu deploynutá verzia z tohto imidžu. Aby som si bol 100% istý, že ten imidž je dobrý a môžem vlastne ho pustiť a že nenastala nejaká chyba, čo sa nám napríklad už stalo v tom ECR-ku alebo v tom imidž repozitori, tak si ten testing imidž skúsim napulovať. Chápem, že teda akoby pooloval si ho už aj vlastne ten deploy, ale prejde sa tu. Keď si ho napulujem, tak ho napúšujem do ďalších repozitárov, do regiónu, kde potrebujem deployovať tú appku. To je reálne, takže máme tam vlastne tri regióny. A keď sa to podarí, tak opäť testujem tú task definition, je to ten istý nejaký shellovský script tu. Takže pustím migrácie, zaregistrujem tá definition, čo je nejaký predpis toho imidžu, ako sa má pustiť, aký má byť entry point, aký má byť command a tak ďalej, a pustím tá migrácie. Keď to celé prejde, tak tu na ešte, aby som mohol, ak to pôjde, zoskrolovať, respektíve tam to vôbec je vidno. Tu nás sú tri kroky deploy to production, ale tam mi je zrovna tu nalo tento. Takže tu sú potom nejaké ďalšie tri kroky. Vidíte, že je tam nejaký značný overhead, že nie je to len symlink alebo niečo také, že by to bolo strašne rýchle, ale v každom tom kroku, napríklad v výsledku sa môžete dostať k tomu, že ten váš image má dajme tomu 600 MB alebo giga a tak a nejaký čas to zabere.
Ale keď sa pozriete na toto, tak není to vlastne nič akoby také extrémne. Minútu trvalo, než sa napoloval imidž a pustili sa databázové migrácie na každom z tých regiónov. Není to nejaká flinta dožita, ako by si niekto mohol myslieť. Proste robíte zrazu s imidžmi, tak musíte rátať s tým, že tie imidže treba napolovať, či už majú giga, alebo pol, alebo 60 kilobajtov. No. Tak byste řešili, ta databázová migrace jde taky rollbacku, to byste řešili jak? Víš čo, zrovna akoby si dáváme pozor na to, aby tam takýto problém nenastal. Tak databázové migrácie napríklad máme tak zaužívané, ja teda jediný to asi porušujem, nepíšeme databázové migrácie na rollback. Jednoducho, keď to prejde tým testovacím prostredím, tak ako objavilo sa, by sa to pravdepodobne už tu, lebo tu je tá deploynutá verzia a tu je nejaký set testov, prvý vidíš, je krátučky, nejakých pár sekúnd a druhý reálne niečo spúšťa na tom deploynutom prostredí a púšťa to len, testuje to 5 minút, niečo tam beží, púšťa tam nejaké kontajnery, takže ak by tam bola nejaká chyba v databáze, tak už sa to objaví tu, nejakom tú bázku. Rollback databázy sme ešte neriešili. Riešili sme, že nezbehli migrácie a museli sme použiť nejakú novú verziu, ale rollback databázy sme neriešili. Tá první stage, co tam máš, ten build, tak to pouštíš taky, nebo ten build a test, tak to pouštíš jenom při deploy nový verze, anebo i při nějakých třeba merge requestech a takových věcech, takže to trvá docela. Keby to je master. Keby to byla obyčajná branča, tak máš tam iba tento prvý riadok. Potom máme takú vec, že robíme, že keď predsa len to chceš testnúť na tom testingu, tak to otagujem. Jasne, ja myslím len fakt ten první, ten no, že ten robím vždy. Keď to otagujem a je to branch a není to master, tak robím toto a toto. Takže odtiaľ to nižšie je skryté, keď to otagujem. A keď to meržím už potom naozaj do mastera, tak to ide celé. Takže tento krok sa púšťa vždy. Nestane sa, aby to na nejaké branchy neprešlo. Jasne. Takže sa to chvíli počkáš. No, počkáš si na tom, ako to sú nejaké silné funkcionálne testy zrovna tu na... Jo, jasne, takže to není nejaký unit testing. Nie, tie unit testy si pustíš v prvej rade lokálne a keď ti to beží, až potom to niekde dávaš a oni sú aj tu na test. Takže, ale tie unit testy možno trvajú iba pár minút, to sú nejaké silné funkcionálne testy, ktoré sa reálne púšťajú v tom imidži. Takže tam proklikáš proste stránky, no, třeba nie, nejaký formulář. To zrovna nie, toto není zhodou okolností webová apka, ale dalo by sa to aj tak chápať. Že ten, ako, toto je na Travise, to asi vidí, teď to vlastne s Travisom robí a viem si presne, že to spravím presne tak, ako hovoríš ty, že by som tam pustil Docker Compose app, teraz niečo vedľa by pustilo nejaký web driver, alebo neviem, ako sa to presne volá, alebo nejaký ten a chromovský proste, neviem, či Casper JS, Selenium alebo whatever. A to by mi to preklikalo. Ale robilo by to v Travise. No a potom je tu taká vlastne posledná vec, ja tu preskúz už vypnem. A tu ukážem Docker Compose app PHP. Tu mám nejakú appu, čo môže byť typický worker, tu navíjí, čiže teda dáva to na ctd out, je tam nejaký processing a ono niečo robí. Keby niekoho zaujímalo, tak mu ukážem potom ten kód, respektíve môžem mu ho ukázať možno aj tu, ak by to niekto chcel, že je tam nejaký max runtime, je tam nejaký sick term a tak ďalej. To ale nemusíme riešiť, čo je dobré, že ja dám teraz Docker Compose down, dám tam nejaký timeout a poviem si, že do 300 sekúnd to musí skončiť. A dúfam, že som teda vypretisel tých 60 sekúnd, že to skončí samé. A tu môžete vidieť, že tam je sleep 2 sekundy, že to zareagovalo na ten sick term a nakoniec container skončil zvonou. To sa môže hodiť napríklad typicky pre tie one-off komandy, pre tie databázové migrácie alebo presne pre WordCraft. To znamená, ten worker, keď pri deploy typický worker dostane sick term, spracuje poslednú message, to bola táto processing, a potom si povie, ja som dostal sick term, tak sa pekne gracefully ukončím. Uvidíte, že ten PHP-čkovský proces skončil potom nulou, on bežal ako PID1, tamto v tom Docker Compose file. Takže
toto je nejaká simulácia toho, že prišiel deploy, ktorý spravil Docker Compose down, či už je to ECS, alebo či je to Kubernetes, alebo niečo také úplne jedno, proste tá apka na to zareagovala a ten kontajner skončil nulou. Takže pri deploy sa vám stane typicky to, že 30 kontajnerov nových naštartujete, 30 zvyšných dostane sick term a pekne sa ukončia a vo vašom nejakom systémovom logu alebo v niečom neuvidíte to, že by ten kontajner bol skapatý. Ešte je tam možno dobré ukázať jednu vec. To je, že keď dám docker till, to znamená, že nerobím ten docker compose down nejaký graceful shutdown, keď to zabijem takto, tak vidíte, že skončil 137, čo je teda exitkou potom zakilovaný a keby to bolo ukončené takto, tak je to zle. A v mojom logu by som videl, že nejaká servisa zrazu skončila errorom. Takže toľko asi k tomu. Neviem, či už tu mám ešte teda ten HTTP server, ale ešte máte niekto možno nejakú otázku? Graceful Shutdown a Pacha, tak ja som vedel, že sa toho pýtaš. To je celkem triky, ako ja. Takže... Je FPM-ko a jediný chcete. Protože si k tému není graceful a Pacha. No hap, to by se nechal, to je to. Takže OK. Docker Compose a V. Že by... No ono si to napoluje, tak snad je to dobrá Wi-Fi, ja som si to prichystal, len toto je iný kom. Nie je tam zrovna Apache konkrétne, ale je tam HTTPD rovno. Akoby to, tuto môžete vidieť. No a docker compose dám minus T. Takže on tu nám napísal, že tým dám graceful je exit code 0. Ale posíláš ten sick term tomu Apache, nebo tomu tam posíláš? No toto posíla defaultný sick term. Protože sick term jako u Apache není graceful, to jsem tam ptal. Tam je nějaký sickness, vidíš, ale sickness taky není, to vidíš, jakoby sickness ti pošle normálně docker compose a ti posílá sickness, myslím, defaultně, nebo něco takového. On posílá defaultně sickness, a akurát, já tam jenom o to, že Apache, když mu pošle sickness, tak on ti utne všemi spojení, že jo, takže to není graceful. Tu je timeout, on se nechcem jistit, že u toho to pede, to není entry pointu. Tam musíš totiž říct, že chceš poslat sig, víš? Tam bude entry pointu, oni to mají přepasovaný signál. Ale tu je, na docker kill je defaultně kill, ale keď dáš docker 100. A jako ty si dokážeš seconds to wait before killing in default 10 seconds. No takže nepozeral jsem tu implementaci, jakože to by si... Já to je jedno, já jsem jenom chtěl to, že jakoby u Apache konkrétně není sick term jako graceful, že to musíš poslat sick wish, což je nějaký jako, signál, který tomu Apache řekne, že má prostě obsloužit ještě ty spojení, co tam jsou, a pak je ukončit, když pošle sick term, tak ono skončí a všechny hodne. Ještě bych ale dodal, že vlastně při deploy se to robí Apache, takže neskoro naštartujem všechny nové. Až potom vlastne sa robí, keď je tá servisa vlastne healthy, tak až potom sa robí nejaký stop. Takže no, ale je dosť možné, že vlastne na tie staré už nejaký trafik nejde, ale chápem, čo chceš, lenže pozri sa sem, takže neviem, čo posiela proste defaultne do Docker Compose. Podľa mňa je to sick term a Apache si to preloží asi ako sick wish. On jako bude zareagovat na sick term, jenom nedělá to, že by ukončil traffic na těch spojení, ale má to úplně prostě. No, tam se dá našpecifikovat nějaký command, takže jako, ak by si chtěl, tak... Jako dá se tam dát nějaký taky ten term signál, nebo něco tam je nějaký, nějaká direktiva do docker fileu, ale to ti pak třeba v Kubernetes nefunguje. Víš čo? Tak jako můžeme to rovnou... Ne, to je jedno, já jsem jenom... Jo, já to chápu, já tam můžem poslat
S, a nevím, či se to píše takto term, alebo sichtem. To on to bylo, bude, tuším. Takže on teraz běží a já ho zabijem s tím, že mu pošlem toto. Vidíš, teraz dostal sichtem a skončil z nulou, takže ten apač asi, ten sigvinč, alebo ten... No, to máš ten dockerfile na definované. V tom dockerfile, akoby v tom dockerfile v toho HTTPD, myslíš? Jo, tam je nadefinované, že ten term posílá, nebo to, že tam je nějaký shutdown signál, nebo nějaká taková direktiva. No, něco také tam bude, ale jako například, co se týká té produkce, tak s tímto jsme nějaký problém nemali. Ty se chcel něco zpítat, sorry. Používáte zvlášť Docker registr pro bleeding edge development, testing a pro fázi jako už release, nebo je všechno v jednom a není to oddělený a mají přístup ke všemu všichni? Co teraz prostě myslíš bleeding edge? Vlastně, když dejme tomu, že s kolegou pracujeme na změně, mám jednu komponentu, mikroservisy, jedna a druhá, navzájem je potřebuji upgradeovat, třeba kvůli kompatibilitě API nebo něco. Víme tomu, že to tam prostě nešlo nějak nastavit, tak aby kolega měl vlastně ten bleeding edge, jako co mám já, jakože zvládět třeba development register, nebo jestli má to všechno v jednom registru. Dobrý den. Takže kolega si potřebuje pulnout to, co jsem zrovna vyvinul, nebo... Víš, co tam se to snažíme robiť, jako zpětně kompatibilné, jako náhle potřebujeme něco takéto, tak jednoducho ide to aj cez tri releasy kľudne, alebo cez viacej. Akoby nestane sa nám, že by sme potrebovali releasnúť niečo naraz. Jednoducho máme tých servis 1, 10, 20, ale nemôže sa stať, že releasneme jednu, ktorá potrebuje verziu druhej. Proste chováme sa k tomu, ako keby to bolo proste public. Ja už tri dizajnu. Takže tak to robíme. Teda nemáte tři registry, máte jenom jeden dobrý registr, třeba privátní a neřeš. Díky. Každá vlastní dávka z těch 10, 20 má svoj image repository a tam se pušuje na release. Nemal jsem to světit. Já už jsem nevěděl, kdo se vlastně pýta, protože jsem měl iba tmu a nějaké hlasy o těla. Chvilku jsem si myslel, že to jsou hlasy moje hlavy, ale... OK, tak jak byste chceli potom někdo na pivě, tak můžeme ještě něco zodpovědět. Tak jí.